Ahojte, dnes sa pozrieme na to, za čo dostal podnikateľský subjekt pokutu 1750 eur. Kontrolu mu vykonali ešte v minulom roku v máji, priamo u ňoho na prevádzke. A aké sú tie nedostatky? Kontrolóri vyhodnotili názov odpredaného výrobku ako nesprávny na doklade o kúpe, keďže bol označený 74 hračka. Taktiež u 7 druhov hračiek našli chýbajúce pochybenia, a to bezpečnostné pokyny, upozornenia v štátnom jazyku, chýbajúca ochranná známka výrobcu alebo chýbajúce obchodné meno výrobcu a tak ďalej. To znamená, že úplné formality, ktoré sa dali odstrániť. Ak chcete vaše podnikanie vylepšiť, obráťte sa na nás, lebo tieto veci poznáme. Vieme, čo sa kontroluje, ako sa to kontroluje, ako rozmýšľajú inšpektori, na ktoré veci sa treba zamerať. Toto vám všetko vieme nastaviť, pripraviť, bez toho, aby ste museli v budúcnosti platiť nejaké sankcie.